sa podobáte na takú jednu ukrajinskú herečku. Ďakujem. Videl som v noci na YouTube. Dobro. Čo vám prinesem zatiaľ? Vypil som 18 káv dnes, ale Kavičku. 19 si dám. Ďakujem pekne. Čau, příteli. Tu som už. No. Akurát som vošiel dnu. Hej, čakám tu nejakého papagája, no. Jasné, veď musíme nejako zatlačiť, pretože čas beží. Viac našej hudby, viacej zlotúvky. Ďurindu a Raža ja rešpektujem, ale oni boli mäkky. Tu treba jednoducho reznú pílu a hotovo. No však aj Flašová potrebuje nejaké eslo mať v rukáve. Kotleta je upečená, netreba ani do trúby dávať, to je jasné. Ale Košice, východňarské kráľovstvo stále boli a budú v poriadku. Musím končiť, bratu. Čau. Ďakujem veľmi pekne.